Po niekoľkých týždňoch, kedy sa mieru pozitivity na Myjave darilo držať pod 1%, sa situácia pomaly začína zhoršovať. Potvrdili to stúpajúce čísla zo začiatku minulého týždňa. Ten minulý týždeň nám ukázal, že sa nám tá pozitivita medzi obyvateľmi zvyšuje. Otestovali sme viac ako 5500 ľudí. Mali sme 63 pozitívnych, čo bola percentuálne pozitivita, kde si na rovni 1,13-1,15. My sme od polky januára stále boli kde si pod percentom, okolo 0,5%. Tie prvé dny minulé týždne nám ukazovali, že pomaličky tá krivka začala ísť hore. Začalo sa nám to objavovať už aj u zamestnávateľov, čo doteraz bola výnimočná situácia, čiže pri testovaní vo firmách sa objavujú 2, 3 a 4 pozitívni, čo je problém, lebo už je to v nejakých pracovných kolektívoch. Minulý týždeň nám vyskočilo viacero rodín, kde viacerí členovia domácnosti sú pozitívni. Objavilo sa nám to v dvoch triedach základných škôl, kde jedno z detí bolo pozitívne. Tieto triedy išli do karantény, deti sú doma. Objavilo sa nám teraz pri víkendovom testovaní tu u jednej zamestnankyne školy, vychovávateľky, ktorá takisto bola pozitívna, čiže aj táto trieda je momentálne celá doma v karanténe. Veľmi sme boli zvedaví na včerajšie výsledky. Presne sme spravili včera 697 testov, 22 ľudí bolo pozitívnych, to je 3,15%. To je číslo, ktoré sme tu dosiahli naposledy, kedysi začiatkom januára. Vedeli sme, že k tomu príde, pretože tá situácia je taká, že keď sme si robili štatistiky od októbra minulého roku, tak vždy to bola nejaká vlnovka, že sme stúpali, klesali. My sme mesiac sa držali kdesi na spodu, patrili sme naozaj k najlepším regiónom na Slovensku a pomaličky nám to začalo znovu rásť. Bol by som strašne nerád, keby sme sa vrátili k nejakým číslam, ktoré sme už tu dosahovali kdesi 10-13%. Preto aj na toto testovanie piatok, sobotu, ktoré zasa pripravujeme, chceme ponúknuť aj rodičom všetkých detí, ktoré museli ísť do karantény, možnosť, aby sa prišli dať to testovať a zvažujeme vytvorenie špeciálneho testovacieho miesta pre nich, aby vo vlastnom záujme a pre vlastný pokoj a kľud sa dali otestovať, prípadne aby dali otestovať aj tie deti, ktoré boli v kontakte s tým pozitívnym spolužiakom alebo s tou pani vychovateľkou. Čiže až bude záujem, my oslovíme všetkých týchto rodičov, až by bol záujem, vytvoríme samostatné testovacie miesto, aby s kľudným svedomím vedeli, ako to je a mohli v pondelok tie deti znovu poslať do školy. Chcem poprosiť všetkých, ktorí boli testovaní a sú pozitívni, aby naozaj dodržiavali karanténu, lebo v poslednej dobe sa často stretávame s tým, že človek, ktorý bol a je pozitívny a byť v karanténe, ide po meste, nie vždy má rúško, nie vždy ide len k lekárovi alebo na zabezpečenie nejakých nevyhnutných vecí. V prípade, že tento trend nám bude pokračovať a budeme takto stúpať ďalej, tak mám obavy, že znovu budeme musieť zatvoriť školy, škôlky a znovu sa to dotkne všetkých, ktorí budú musieť riešiť, čo s týmito deťmi. Takže ja pevne verím, že to, že nám to stúplo o pár desiatok percent alebo nejaké percento, že ešte nič neznamená, ale keby tento trend sa nám ukazoval aj na tom piatkovom sobotnom testovaní aj budúci týždeň, tak budeme musieť znovu obmedzovať niektoré služby, ktoré v meste fungujú.